kuse, ja si myslím, že každý fighter by mal trénovať v kuse, nemal by mať, že mesiac má príprav, potom pol roka nič nerobí aj iba predtým, ak mesiac sa dodrží má zápas, tak začne niečo robiť, takže ja som v kuse, takže sa pripravujem. Robil som to, čo mi hovoril Fero, takže bolo to úplne super. Držal som sa toho a pomohol mi to, vyhral som. Keď som sa takto dozvedel, že deň predtým a takáto výhra, tak si myslím, že aj na budúce, keď mi zavolá, tak kľudne to príjmem, čo zápas, jak zápas. A nerobím vôbec zásad a nejaký rozdiel tá váha. To som mal nejakého 100 niekoľko kilového supera, teraz v podstate ja mám 84 kg, takže váha není všetko. K1 budem súťažiť, K1. Keď sa naskytne nejaká príležitosť v MMA, tak ja kľudne zoberiem MMA. Nejde aj to zápasenie, aj to jiu-jitsu, si myslím celkom v pohodičke, takže ja som s tým v pohode. Nevyšla mi možno fíza na konci, aj kvôli tomu, že som dostal vlastne nepríjemné koleno, ale som rád, že som to zvládol a super skúsenosť. Tak určite sa chcem ďalej venovať thajskému boxu, aj K1 a dúfam, že to dotiahnem ešte ďaleko. Ďalší zápas zatiaľ ešte nemám vyzerať. Nebojím sa bitky ani ničo, len nevedel som sa k nemu dostať, no vysoký je, pekne si to udržal, ale neviem, mohol som to vyhrať, ale som nevyhral. No zo seba proste, že mohol som nejak prečítať lepšie tú hru, vieš. Ale tak dlhý, je vyzapasený on viacej než ja, pekne si to, postrážil si to, no. Čo ďalej? Skúškové mám teraz, spravím si skúškové a potom všetci dostanú bomby. Neuveriteľne som si to užil. Vyhral som hneď v prvom kole na KO, takže dá sa povedať podľa plánu, lebo išli sme hneď ukončiť zápas. Že nasadili sme vysoké tempo a maximálne som si to užil. No, cieľ bol buď Glory, ako taká polo-thaiboxová, polo-kickboxerská organizácia, ale plánujeme teraz aj posunúť trošku k tomu MMA, takže UFC by mohlo byť. Aktuálne to je 50-50, rád si to striedam a obidve ma neuveriteľne bavia. Chcel by som teraz často chodiť po tých profi zápasoch, vyskúšať si rôznych superov a stále zlepšovať vlastne ich kvalitu a eventuálne poraziť tých najlepších. Ja sa pripravujem dlhodobo, zrovna na toto podujatie som sa pripravoval od polky oktobra. V podstate hneď po majstrovstvách Európy, čo som mal, som sa začal pripravovať na Hanuman. A ináč sa dlhodobo pripravujem v podstate od augusta, kedy som sa začal pripravovať na majstrovstvá Európy. Som trénoval 3-4 do týždňa dvojfázovo, čiže vyšlo tamto koleno, poslal som ho tam, sadlo, bol som aj ja sám celkom akože šokovaný, ako rýchlo to išlo, ale také niekedy človek robí podvedome tie veci v ringu a to, čo má natrénované, tam proste samé vystrelí, takže som rád určite. Chcel by som vyhrať nejaký opasok, nejaký titul, chcel by som sa ísť pozrieť na majstrovstvá sveta VAKO, chcel by som sa udržať v slovenskej reprezentácii a tam takisto spraviť nejaké výsledky, takže to sú také moje ciele. Tak ja sa pripravujem vlastne stále, vieš, ja som pripravený stále, ale tak odkedy som sa dozvedel zápas, tak som sa pripravoval, čiže tak mesiac. No aj som si ho chcel pozrieť, len som na internete nenašiel. Takže som išiel na náhodu. Pre mňa výborne, ukončil som to v prvom kole. Dostal som aj laket po stope, potom som ho vlastne vrátil a ukončil som zápas, takže pre mňa výborný zápas. Tak čo príde, to zoberiem. Chcel by som dosiahnuť toho ešte veľa. Svetové všetky opasky VBC, VMC. Chcel by som to získať, je to môj sen a idem si za tým. Hovorím, že kto dojde, toho ja zoberiem.
MMA trénujem tak od 16 rokov, čiže to je tak 5 rokov cca. Super ma prekvapilo, že veľmi dlho vydržal, sa mi zapiekli ruky pri ňom, ale tak mal som neskutočne zatrénovaný na ten zápas, fakt som na to makal, takže chvála Bohu tam bola výhra. Príprava prebiehala teda hlavne v Hanuman Gyme, kde mi chalani veľmi pomáhali, Fero Starý, Robert Anthony, Gouldy a kopec ostatných, takisto všetci sparring partneri, lebo fakt tam sú na najvyššej úrovni sparring partneri. A príprava prebiehala takisto aj v Modrej MMA klube, kde mi chalani pomohli, odkiaľ vlastne pochádzam, tam som začal MMA, čiže v týchto dvoch kluboch boli plány makať a čo najviac zápasov porobiť, čo najviac gala večerov pobehať a čo najviac výhry získať, kým sa dá proste, aby tam bolo super skore. Nešiel mi moc box v tomto zápase, že cítila som, že mám také drevené ruky, ale snažila som sa to vykompenzovať tým klinčom, keďže aj to sme veľa trénovali. A to na tú superku vlastne sedelo, tak som sa snažila robiť hlavne to. Vychádzalo aj tie strhy, takže superku som vedela, že budem mať asi mesiac a pol dozadu. Moja príprava prebiehala vlastne pod vedením Tomáša Madera a Fera Starého. Klasicky Ačkové tréningy, do toho nejaké lapy, individuálne trošku s Tomášom clinch, veľa lapy, takže sem tam sparring. Ja by som chcela hlavne čo najviac zápasiť. A kam by som to chcela dotiahnuť, tak zatiaľ ten thai-box není olympijský šport, ale je taká vlastne to, že svetové hry pre neolympijské športy a tam by som sa chcela dostať, kvalifikovať, ak by to bolo možné. Tak Hanuman Cup bol vlastne prvý zápas, na ktorom som zápasil, bol to Hanuman Cup 4, v 2009, to môj prvý zápas. A vlastne aj v starom klube, aj teraz v novom radi spolupracujeme s Hanuman Gymom. Čo sa týka týchto podujatiek gala večerov, si myslím, že musíme si tu pomáhať, aj čo sa týka Bratislavy, Slovenska. Publikum super, akože kotel presne. Fandili nielen ľudia z našeho gymu, fandili ľudia z vašeho gymu a takisto ľudia z akýkoľvek iných a teda aj tí, čo netrénujú. Tešili sa, že videli pekný šport, pekné podujatie a myslím si, že nielen na mojom zápase, ale celkovo je to počuť až do šatní, ak fandia tí ľudia, takže super. Tak najbližšie pôjdem určite do Ázie a či to bude najprv zápas v Bangkoku, či v Austrálii, alebo sa dostanem do Číny, alebo neviem kde, takže čo mi tam dohodia. Aj som to už hovoril dneska, je to One Championship, veľká organizácia azijská a je to vlastne MMA organizácia, ale začali robiť aj thajský box a kickbox, takže majú tam vlastne podpísané najväčšie hviezdy sveta z týchto športov do kontraktov a to vlastně tam chcem kontrakt. Atmosféra super, mně se tady líbí, akorát když jsem nastupoval, moc velký ohlasy jsem mezi domácíma neměl, ale to tak bývá, ale jinak super, já jsem si to užil. Jakoby celkově jako připravený, jako postarání se o zápasníky úplně superový, špičkový. Tak nabídka na ten zápas mi přišla docela jakoby přednedávnem, takže to pro mě bylo hodně rychlý. Měl jsem na to 2 týdny s tím, že jsem ještě docela něco musel hubnout, takže vyloženě nějaká jako special příprava nebyla. Já se tak nějak snažím připravovat a být připravený po celý rok, po celou sezónu, takže když něco přijde, já to vždycky beru. Nečekal jsem takový parádní lokty od soupeře, ze kterých mám 2 vzpomínky na hlavě, ale soupeř byl kvalitní, byl to jeden pro mě z nejtěžších soupeřů jakoby doposud v mojí kariéře, což už je vidět i na tom, kolik si nese titulů Jakub, takže pro mě paráda, superový soupeř, parádní zkušenosti. Tak priebežne som sa pripravil, snažím sa trénovať, jak to ide, skombinovať to s robotou, takže dajme tomu mesiac také intenzívnejšie prípravy. Pozrel som si jeden zápas, nejak dopredu si moc neštudoval superov, ale pozriem sa približne, aby som vedel. Vedel som, že budem mať opačné garde, snažil som sa tam využívať zadný kop, zadnú ruku, ktorá vždy na opačné garde sedí a nakoniec to aj. Ako super ma prekvapil, lebo zápasmi bol menej skúsený ako ja, ale silovo
ako bol na tom dosť dobre, tie údery mal tvrdé, aj kopy. Čo by som zmenil, asi som trošku bezhlavo išiel v prvom kole do nejakých kombinácií, kde som aj pocítil nejaké 2, 3, 4 údery, čo som dostal, také čistejšie. Takže to bolo také možno trošku bezhlavé, ale ináč ok. Viem, že má byť Slovak Open vo februári, takže ak nič nebude, tak pôjdem si tam jak zdravie bude slúžiť, už mám 32 rokov, takže už to nie je také jednoduché aj s tým trénovaním, aj s regeneráciou plus robota. Tak jak zdravie pôjde, ak to bude vychádzať, budem rád ešte zápasiť. Každý deň, makal som naplno, každý deň tréning a keď nemal som moc naštudovaného, lebo moc videí som ho nenašiel, takže nejak som sa nešpecializoval priamo na ňo, takže som tak komplexne trénoval všetko jak vždy a som rád, že to tak vyšlo teda. Tak prvé kolo, ako ste videli, bolo také oťukávaté, také pomaly voľné, nevedel som, čo mám od neho čakať, tak som nejak sa nehrnul moc do toho. V druhom som skúsil trošku viac začať boxovať. A vyšiel mi tam ten jeden kop tak šťastne, nešťastne, že ako sám pomaly neviem, že čo som mu presne spravil, lebo akože odpadol tam jak úplne mŕtvý a pritom mi to neprišlo, to bola nejaká strašná rana. Ale tak našťastie je v poriadku a tak som teda šťastný, že som vyhral takto. Tak v Thai-boxe ten najprestížnejší asi ten VMC. Ten som vlastne vyhral európsky a vlastne potom ešte tá IFMA. Tu IFMu majstra sveta vyhrať, ale tam je veľmi silná konkurencia, takže uvidíme, či z toho niečo bude, nebude. Teraz zatiaľ to nejako neplánujem, či príde niečo, nepríde, uvidíme.